Dinosaury zmizli pred miliónmi rokov, ale ich príbehy sú stále neuveriteľné. Vedeli ste, že niektoré dinosaury boli naozaj obrovské? Argentinosaurus mohol dosiahnuť dĺžku až 35 metrov. To je viac ako 2 kamióny za sebou. A počuli ste už o tom, že dnešné vtáky sú ich priamymi potomkami? Presne tak. Keď na budúce uvidíte holuba na námestí, v podstate sa pozeráte na malého moderného dinosaura. Niektoré dinosaury boli naozaj zvláštne. Napríklad Stegosaurus mal mozog veľký len ako vlašský orech. Tie veľké platne na chrbte mu však pravdepodobne slúžili ako solárne panely na reguláciu telesnej teploty. A neboli len na súši. Mnohé druhy ako napríklad Spinosaurus boli skvelí plavci a lovili ryby vo vode. Boli to skutoční predátori riek a morí. Žiaľ, ich éra sa skončila pred 60 miliónmi rokov, keď na Zem dopadol obrovský asteroid a spôsobil masové vymieranie. Dinosaury síce zmizli, ale ich fascinujúce dedičstvo žije ďalej.